televízii už dávno bežia vianočné reklamy, v obchodoch sa predávajú vianočné ozdoby a vianočné stromčeky, no do tej pravej vianočnej atmosféry vás určite dostanú vianočné trhy. A v Košiciach i bude tento rok dokonca niekoľko. My sme sa prišli pozrieť na prvé vianočné trhy pred Košickým Auparkom. Okrem grilovaných špecialít a vareného vína si návštevníci počas otváracieho ceremoniálu vychutnali aj koncert Celeste Buckingham. Aby som odpovedal košickou slovenčinou, na Vianočnú sme najradšej atmosféru a na trhu pozerám tri veci. Vôňu pozerám mladé pekné ženy a vplyv človeka na trhy, čiže opačne. Je to predsa len otvorenie trhu, tak sme chceli takú vianočnú atmosféru. No, najviac asi na klobáske so špízom a medovina samozrejme. Trhy pred Auparkom budú otvorené do 23. decembra. Každý piatok a sobotu môžete vidieť vystúpenia rôznych umelcov. Predstavia sa vám solisti opery štátneho divadla Košice alebo akustická skupina Fragile. Z vianočných trhov pre študentskú televíziu Lenka Šolcová a Veronika Holinková.